Nadešel čas vrátiť sa na Slovensko. Môj syn, ktorý má 18 rokov, odchádza do Ameriky študovať a neviem si predstaviť, že by som tam bola len tak sama. A usadiť sa v rodném kraji. Takmer celú rodinu mám v okolí Žiliny. Hľadáme dom alebo byt? Určite dom, samostatne stojaci. Teraz ma ešte zaujíma rozpočet, do akého by sme vedeli ísť. Taký konečný strop je 180 000 eur. Nové bydlení v nedeli v 17.55 na Joy Family.